Čaute ľudia, ideme už na ku štadiónu. Hen tam nejdeme, síce tam možno pôjdeme na budúce, ale my ideme na zimný štadión. Ondrej Nepelu, nie, Slandujem. Tak ty si frajer, Ondreja Nepelu, to fakt si povedal. No a nám sa už stali toľko zážitkov. Odkývala nám policia. Teda mne odkývala policia. Takže... Aj autobechy. Takže ozveme sa vám, keď budeme na štadióne. A natočíme vám, koľko tam je ľudí a tak no. Budeme vám natočať šance. Takže môžete sa tešiť. Čaute, zatiaľ. Chlapci už rozcvičujú. A veríme hen tým zeleným. Tam ide Kupo už. A títo dostanú dneska po chrápe, ako sa hovorí. Takže vidíme sa. Momentálne prehrávame 2-0. Teraz sa odpískal offside. Prehrávame 1-0. Aký máš pocit? Vôbec sa nezapája štadión, akože vôbec. Že vôbec sa nezapája nikto. Akože z 50 ľudí, čo tu je možno, ani jeden. Akože ani jeden. To je dosť smutné. A nevadí, my ideme stále ďalej. Teraz tu prišli pred chvíľkou nejakí traja, takže dúfame, že to bude už lepšie. A my ideme ďalej podbuzovať, no, takže budem vám natočať šance nejaké, no. My chceme gól! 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 Na hu! Na hu! Na Žilinčania! Hu! Na hu! Na hu! Na Žilinčania! Hu! Na hu! Na hu! Na hu! Na Žilinčania! Hu! Na hu! Na hu! Na Žilinčania! Hu! Raj, bojuj za Žilinu! Raj, bojuj za Žilinu! Raj, bojuj za Žilinu! Raj, bojuj za Žilinu! Žilina! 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 Takže my ideme z hokeju. A náš sa bol dobrý. Bol dobrý. Ale bohužiaľ, že sme neprehrali. Koľko to bolo? 11-2? Sme prehrali? Ale nevadí. Akurát, že nikto sa nezapojoval. Akože vôbec nikto. Že my sme tam... Že Kubo? Absolútne nikto sa nezapojoval. No, jeden sa k nám pridal normálne. Boli sme trojica, ktorá tam jediná spievala, nikto iný. Akože aj vôbec nikto. Hej, takže také sú začiatky. 25. sa vidíme. A s menom stadióne. Hrajú? Hej. Poti tom... Tam poti tým klišťam. Ale to hrajú juniori už. Hej. No. No, 25. sa vidíme. Dúfam, že tam už lepšia atmosféra. Aj mne, ale však to vydržíme. Ja to nevydržím. A toto je koniec vlogu. Dáte chlap, si a dievčatá. Budeme rádi, že každý ten like, ktorý nás podporíte. A proste zdieľaním komentov, čo by sme mali zlepšiť. A tak. Piva. Čo nám napíšte. A prídite na štadión 25. Čaute. Čaute. Čaute.